Bol som chorý, hľadal som odpovede, ktoré mi moderná medicína nevedela ponúknuť. Chcel som niečo prírodné, účinné a bezpečné. To ma priviedlo k štúdiu tradičnej čínskej medicíny a ajurvedy. Práve tam som objavil huby, tieto fascinujúce dary prírody, ktoré sa používajú tisíce rokov na podporu zdravia. V prvých skúsenostiach som pochopil, že nie sú obyčajné a všedné. Huby zmenili môj život. Keď som sa rozhodol pestovať huby, bola to zvedavosť. Ale čoskoro som si všimol niečo zvláštne. Pri pestovaní húb som si všimol, že huby rozkladajú plastové vrecká. Spočiatku som to bral ako zaujímavý detail, ale potom som si uvedomil, že to nie je len zaujímavé, je to preložné. Huby, ktoré som pestoval na podporu zdravia, mali potenciál čistiť náš svet. Bolo nové, keď sa moje presvedčenie zmenilo na poslanie. Rozhodol som sa, že musíme preskúmať, čo všetko môžu huby dokázať. Našou misiou je nielen pestovať huby pre zdravie, ale aj objaviť ich schopnosti, obnovovať poškodenú prírodu, rozkladať odpady a nachádzať riešenia na environmentálne problémy. Pre mňa sú huby viac než len liečivé. Sú to spojenci pre našu planétu. Snúvam o svete, kde odpady nie sú problém, ale zdroj. Kde môžeme používať huby na obnovu lesov, regeneráciu pôdy a čistenie riek. Svet, kde huby nie sú len nástrojom pre zdravie, ale aj partnerom pre život v harmonii s prírodou. A prečo sa zastaviť pri Zemi? Predstavuje si budúcnosť, kde tieto nenápadné organizmy pomáhajú kolonizovať iné planéty, čistiť vzduch a vytvárať základy života vo vesmíre. Moje poslanie je jednoduché, ale hlboké. Verím, že príroda má odpovede na otázky, ktoré si často ani nevieme položiť. Huby nám ukazujú, že aj tie najmenšie veci môžu mať obrovský dopad. Chcem ukázať svetu, že s ich pomocou môžeme nielen liečiť, ale aj budovať budúcnosť, ktorá je zdravšia, čistejšia a udržateľnejšia. Možno ste ako ja pred niekoľkými rokmi, možno hľadáte odpovede na svoje otázky, riešenia pre svoje zdravie alebo pre budúcnosť svojich detí. Huby mi zmenili život a verím, že môžu zmeniť aj ten náš. Príroda za to spojí. Pridajte sa k nám a objavte ich neuveriteľný potenciál.